Takže čau ľudia, moje meno je Tomáš a toto je moje prvé video, natáča to Lukas. Pozdrav. Ahoj. No fajn. Môžete chodiť na jeho kanál, to máme hneď tu, je to Luky a Tomáš. Neukážeme to. Ukážeme to? Poďme to ukázať. Nie, oni už budú vedieť, no tak. Takže toto je fakt prvé video, už sa to takto opakovať nebude. A budeme natáčať ako kamo a budeme natáčať ako spolupčas. Ja u neho, on u mňa. Možno ešte dneska môžeme natočiť nejaký vojenský film. Ja to robím iba pre vás ľudia, tak pustím. Inak počkaj, ešte nie. Počkaj. Ľudia, ja som youtuber a už nejakých dosť rokov, tak ja vám poviem. Odbery na toto musí byť, lebo my spravíme proste film, ktorý bude obsahovať niečo, budú tam reklamy, aby môj kamarát alebo taký kamarátsky brat, aby získal aj peniaze a určite sa budete dneska tešiť, lebo dneska natočíme ten najlepší film a budem sa s vami rozhodčať a ukáže sa ešte Tomáš. Takže čau ľudia, to bolo všetko. Tak ahoj.